Ahojte ľudia dnešného videa. Hello, dobré everyone. Dneska si zahrám 99 dní s Dominikom. S gamerom a vonku. Nie, S gamerom a vonku. takého odbertus. A pozdrav. Ja som pozdravil, kámo. OK, poď, ideme. Ja to chcem vytvoriť, nevadí. Poď. OK. Dobre. Božinko, môjho mne kýdol mobil. XDDD. Čo? OK, my sa počujeme, lebo voláme cez Discord s gamerom a vonku. Nie, ja tu. Nevieš, že vyžráme strom? A ja chcem tento strom. Ty si vyžer svoj strom. Ja ty si skoro vyžrám. Campfire má dobre, budeme musieť spraviť posteľ. Hej. By nám to skipovalo dni. Tu stačí aj chytiť deti a máš to. Ale aj posteľ, nech nám to rýchlejšie skipuje, vieš. Hej. Tak a teraz ideme nasekať drevo. Hej. Dnes to tiež. Dúfam, že dneska mám nejaké pierko. Hej, lebo ja keď som minule hrala z myšku, tak mne padlo pierko. Nie, ešte, lebo ja som mať lenivý, tak som to vždycky libo. Nie, nám chýba ešte jedno alebo dve derevo. Ináč ja tie saplingy dávam do toho campfireu. Nie! Čo nedávam ich do campfireu? OK. Idem si otvoriť. Moje saplingy tým prd. Po mne ide vlk, ja zase na ňo chcípnem. Tak zdiví. OK, už nejde po mne. Ja som skovaný skryním a nenájdeš. Čus, ja ťa vidím, keby čo si. Ahoj. Hello, moto! Tak vieme si iba chodiť do mňa. Nejaké night is up a čo? Ja som dostala lepšie vrecuško. Yeah, boy. Vlk. On ma zabije, Dodo. Dobre, zabila som ho. Hej. Idem dať opiec nejaké papaníčko. Budeme mať papaníčko. A nevyžer to všetko, ok. Aha, bú, bú, bú. On sa ma zlakol. Zabijem nejakého zajačika. OK, akože ja teraz jedlo nepotrebujem. Ja to tiež zabíjam. Potrebujem bunny food. Ja mám bunny food. A ja potrebujem bunny food, keby čo si. Dobre, vždycky. XD, potrebujeme drevo. Áno. Potrebujeme drevo. A zajac. No, tak ho zabíjam. Prečo si stolmil mikrofón? Len tak.
A chce mi ten zajac, ktorého som zabila. Bože môj, po mne ide vlk. Kam zabiť? Bože! Ja mám toľko málo HP. A ja mám strašne málo HP, Dodo. No, a? Čo ja s tým? Ja mám bunny food. No, kurá, to toho. Áno, po 100 rokoch a našla som čestku, idem ju otvoriť. Prosím, nech to nebude žiadna pi. Potom napíšte do komentára, že čo je lepšie, či good eggs alebo good suck, čo máme práve vyberať. Ja neviem, Dodo. Ja to hovorím do videa. Ja viem, ale ja ti hovorím len tak fun fact, že ja neviem. Aha, bunny food. Bunny food. Bunny food. Banáš. Čo? Au. Jau, počkaj, ale mne puklo strašne v krku, keď som zakričala, že čo? Au, môj krk. A môj krk, ale môj krk, chápeš, mňa bolí krk. GG. Dozváže. To je dobré, kde. GG, mňa skoro skopala elektrina, keď som bola na novej. Vieš prečo? No, čo? Že my, keď sme boli na novej, že mňa tam skopala elektrika. Vieš prečo? No. Bože môj, sapling som tam skoro dala. No kvôli tomu, lebo my, jak máme, jak sa tomu hovorí? Jak sa tomu hovorí? Tú nabíjačku. No. No tak ona je pokazená, ja som omylom na ňu dala ruku a normálne ja som cítila, jak tá elektrína už proste. Tak? OK. Ináč aj ty si môžeš otvoriť nejaké čestky. Tak tu sú. What the fuck? Čo tam je? Ako, halo? Čo to je? Nepochopil som. Tuto pod za mňu. Staj. Ja zabieram rýchlo buka. Ja som pri tej farme pod za mňu. Are you hungry? Are you hungry? Ja som hladná, bože môj. Mám predúferné ja som... Počkaj. Chvíľku, vejde mi. To the ring, to the pen, to the Pod ring. za mňou. No, že no, takže neviem. A do pitvora. XD. Po mne ide vlk. Ja sa napapkám pekne. Ňam. Budeme musieť nazbierať drevo. Tu máme takto mapu krásnu. Takže tu sú zatiaľ 2 čestky a musíme sa dostať úplne na kraj, lebo tam sú najlepšie čestky. Najlepšie. A tu sa predáva oblečenie, takže super. Bunny trapku postavil Dodo. Dodo! Super bunny trapka. Ok. A prečo si mutnutý vlastne? Len tak. Počuješ tú sovu? Nie, vieš čo? A mohla by si konečne získať na krku žrádlo. A však tu máš veľa žrádla, koľko chceš len. No, lebo teraz som tam ja pridal, vole. Bolo tam asi 2 mesa, jediné, a ja som tam pridal ešte 2 a 1 steak. Ja si takto poknem. Ale ja si ešte nemáme ani kompas. To je trošku problém. OK.
Už je deň, super. Teraz ja idem zabiť nejakých vlkov. Vlčíkov idem zabiť na žrádlo. Takže super. A budem zbierať kytičky ešte do toho, aby som mohla kúpiť nejaké saplingy u tej tetky. U tej víly, čo Hej. tam je. A teraz niekto do toho baráku. Dobre, choď. Mám, že mi tam padne good sack, lebo tam je to lepšie česko. OK. Hodil by sa mi, lebo neviem získať veľkého. Jej! Ja som zabila vlka a padlo mi hen toto wolf, jak sa to volá. I tá vlčia koža proste teraz mi nejde do hlavy. Wolfeld? Áno. No fúha, to 100 rokov si to povedala. OK, ja teraz prestanem zabíjať, lebo ja som zabíjala vlkov a doslova mám mega málo HP. Ľudia to môžu vidieť, takže... Čo sa verá? Že mám strašne málo HP, takže prestanem chvíľku zabíjať vlkov. Mám dosť mal HP a hunger, ale získal som vlastne medkit, to je to lepšie. OK, Ja dám asi tie došlapsy. idem do campfire, OK. Ok, ja si vykrstím kompas, to je asi najrozumnejšie. Dá polím sem na postele tak. Ja To by budem... to teraz vykrstiť postel. Hej, teraz hej. Ja budem... Ja som klasicky zdechla, tak mám bandáž na metku. OK. Pohoda. Ja budem zbierať tie kytičky. OK. Však na tie saplingy, či čo to je za blbosť. OK. Pôjdeme potom za ten kidom, OK. OK. Ale teda práte nám, že či tomto Beard večer, či to proste bude dávať iba tú gasolínu za to pierko, alebo či to vie dať aj niečo iné. Neviem. Nechom nevieme. Čo zoberiem rádio Buna a začíname za chvíľu. Takže rýchlo pôjdeme. No, sedem sa tu. Neviem, čo mám vykraptiť. Are you hungry? Mám nápad, ja Super. to len takto hore a nič ma nedostane. Takže ja som safe. OK, že si safe, ale ja nesom safe. Bože môj, ja si to budem kúkať, ja neviem prečo. Tak toto, si ty prekáň pár tým, ty si safe. Počkaj, ja idem zistiť, kde je henta sova, aby ti pôjde diera alebo sova. Lebo som si istý. Ani ja mám... Lebo ak pôjde sova, tak pôjdem a budem mať pierko. Ja idem na sklad bez svetla. Uvidíme. Akože na monitore vidím to, čo je, pretože veľké to. Potom by sme mohli vykraftiť. Počkaj, tu padajú mimozemšťania ešte furt. Rozumiem sa, že oni ich dali prehnúť. Čo, jaký mimozemšťania? Čak dúfam sa, hento, čo tam písal to, neviem, ja som zabudla, ako sa to, ale proste padajú mimozemšťania a alieni padajú. A oni nemôžu ísť do nášho campfireu? Oni sa toho boja, či čo? Ty tam aj inteligent 3000, ty vole. Asi tí alieni, tak vole nemôžu, keď vole sú pri ich lodi rozbitej. No, tak tam zaberieš dva zbrania, ten sú to. Prečo tam dávaš uhlie? To ma zaujíma. To je jedno. Ja nevidím, že to stám, tak ma nevidím. OK. Ja urobím niečo na drevo, jak ti to nebude vadiť. OK. OK, dám to sem, aby
keď budeme mať drevo, aby nám nezmoklo potom drevo. Pamätáš si, jak sme sa v tomto schovávali? My sme to nehrali do toho nového updateu však. A Však teraz je ten nový Ja? update a my ani nevieme, čo je v tom novom update, ty kokos. Nové info. Super. Idem získavať nejakú žranicu. OK. Otvorím nejaké... Mám uhlie. OK. OK. Nemám radšej zapnúť stream. Môžeš, mne to je jedno. Myslím, že aj počkaj, ja sa nažerem a idem si stiahnuť objektku. Dobre, lebo ja momentálne nemôžem streamovať, takže... Lebo ja točím. No, ja točím, takže ja som možno zapnúť stream. A budem na ňom aj ja? A keď ja si budem žovať na mojom monitore, tak tam dole budeš tiež. Ahoj! Download. Jo, pre Windows. Nie, vieš čo, pre jablúčko, ty vole. Je to. OK. Ja idem za... Dávno. Prečo tu je UFO? Čakaj, že keď ti padal, že padali úpaty. To je hluchá. Áno, som. Ty vole. Toto hovoril. Normálne za chvíľku rozšrotujem, ako to je to stroj. Dobre, rozšrotuj ma. Čakám. Počkám na nápad, ako ťa rozšrotujem. Kodák volá. Kde mám ísť? Čakaj. Do toho šratovača. No nápad, ako ťa rozšrotujem. A čo keď mi to ubere HP? Šrotuj sa. Bože môj, toto tak nenávidím. A to je debate. Klasika. Potrebujem žrádlo, tak ti poviem. Dám si mrkvičky. Ja všetko vyšvala. A nie ja, však tam už nič nebolo, keď som prišla. Ja som nevyžrala, čakal som tu bole. Ale ty vole, ani ja som to nevyžrala, ja som celú dobu bola tu a težila som tam drevo. Som celú dobu bol AFK. Som stiahoval OBS-ko. A počkaj, príde deal, alebo... Ja to nebudem skipovať, aby to diváci videli. Jo, prešla na deal, takže... Bože môj, kde sú? A poďte zempy, prdi. Nech to hlavne nezabije. Neboj. Ja mám bandáž, takže ja metky duše. Môžeme ich dať potom ako palivo, vieš? No. Daj. Idem si spraviť OBS-ko. Kde mám tento počítač? A som ešte nedal na plotku. Tento počítač, ja som kokám. Čo je to zvuky? Ja neviem, jaký zajac asi. Zajac? No to je teda zajac, ty vole. Ináč... No ale to je zajac, vole, bežeďový. Ja som na chvíľku vypím potom robec. To budeme musieť teda na chvíľku, Bože môj, ja Ja som hladná, ja musím ísť zežrať mrkvu. Alebo budem sa zabiť, ja sa zabijem tiež, že môžeme ísť, ja ste OBS-ko, začnem streamovať a môžeme ísť ešte raz. No, pôjdeme však, môžeme. Aha, No, dobre, tak ja si rýchlo robiť. počkaj, ja mu predám ešte toto. Kôň tu je! Kôň, kde je? Brdi. Mám... Ale je na kraji. A to som mala dobré šťastie.
Ja mám pištolku. A ja budem sa použiť. Áno. Začne pršať. A budem dáži prdovi. Idem zohnávať nejaké papanie. Dobre, ja kúpim camping a racing stove. A wooden table. Ja pomieť voľa. Bože! Vlk! Lebo mne je toho viacej než po tebe. Máš. Ja vidím konia. A ja vidím ho. Ježiš, to je táto dobrá čestka. Micho, otváraj, čo mi padne? To sa myš prd. Je, dobre, pohoda, kunaj, vypadlo. To zlako, lebo vypadlo táto zelená bolo. A crafting page. Poď teraz ja podám. Bože, are you hungry? Super, ja som hladná. Nie, ono píše you are hungry, nie are you hungry. Bože, ja som sa ťa zlakla. Už mi to nerob. Čo budem? Budem. Dobre, ja mám žrádlo, takže musím rýchlo ísť do campfire. Jo. Jedzenie! Gdzie są kakaotki? A ty czy tu pastu? Tam bo znowu? Gdzieś jaka karotka? Ale gdzieś jaka karotki? Gdzie? No bo zaraz ja nie muszę go tam. No lepiej albo. Tam karotka! Dodo, ja tu A mám my, meso. ufoni, ideme ich zabiť. Alebo ja idem normálne zabiť. Dodo, ja som tu mala Ja som meso, si dostala. sa mohol nájsť. Poď rýchlo, bude noc. Ja pôjdem zabiť ufonov. Jo. Gdzie jeden ufon? To je nič. To dosłownie nič. Ježiš. What the fuck? To čo sú za oči? Čo mám robiť? Ja neviem. Aha, vlk je smutný. To sa hrozne bojím. Počkaj, pri nás tento deň pristála tá sova. No tak áno, ale to sa môže robiť. Lebo ma sledovala a potom nič. Potom vyletela do vzduchu aj nejaké lietadlo. Áno, ona nás mala zobrať, ale my sme sa schovali proste sem. Skovali, čak ja som bol len pred ňou. Oj, tak. Som hladná. A ja, Ja sedím. a ja chcem stoličku. Nemám. Koľko stojí stolička? 5. Čoho? Ale... Konov. A to kde si môžem kúpiť? Čoko to konia. A kde je ten kôň? Mizo. Bože môj. Bo doma už nemám ani banažnej metky, lebo som sa dozvolila. Kde si? Na blízke. Ja som si ťa nevšimla. My to doma neposteli. Dobre, ty budeš mať žltú, ja budem mať červenú posteľ potom. OK. Je ešte nejaké UFO, iba hejtám UFO? UFOs? Berám môj kunaja. Idem tohto rozšrotovať na kusy. Mám, Akože iba šrot? ale širot sa nám To sa akože... nežím. Halo, jak sa môžem dostať dovnútra? Ako halo? Ty dávaj zlepák. Ježiši, Kriste. Ja tu máš UFO. Čak tu?
som tu. Ideme to testovať? Na disk. Poď sem. Poď Aby som ho ku strelil. mne. Dodo, poď ku mne. Poď ku mne, Dodo. Takže toto je pre dnešné video všetko, tak zatiaľ ahoj! Dovidenia.